Teraz môj felás, sme tu pri prvom let's play, ktorý, ako môžete vidieť, konečne za niečo aj stojí. Už som si troška stihol popresúvať, čo potrebujem. Ideš kámo. Stíhaš, debil. No, super. A toto je hra Stíny, Shades, tuším sa to volá originál. Hnev andelu. Je to česká hra, ako môžete počuť. Prejdeme si tento tutoriálek dneska. A možno večer, ak spadám, že tam je aspoň 5 jadnutí do večera, tak nahrám ďalšiu časť. Ale oníček celkom epicky vyzerá. Dúfam, že ma dobre počujete. Nemám perfektný mikrofónik, lebo zatiaľ som nevidel dôvod na to, aby som si ho kupoval. Ak mi ten dôvod dáte, že teda uvidím zhľadnutia, lajky a aspoň jeden odber za nejaký čas, tak aspoň do zajtra, keď mi pribude jeden odber, tak hneď zajtra skočím a kúpim si nové slúchatka s mikrofónom, nejakým kvalitným. Ako teraz? Aha, super. No, z ukážky bolo vidieť, že toto celé bolo len sen. Tento sen mi pripomína, že mal Max Payne, tie halušky jeho. Sečkom. Viac sa mi to hodí na CTRL, ale nechce sa mi to prehadzovať. Dojdi na samotný okraj, dokud nezačneš vrávorat. A pak stiskni klávesu vpřed. Skočíš dolů a zachytíš se rukama. Pak se můžeš přesunovat doleva nebo doprava, nebo dokonce okolo rohů. Stiskni klávesu zpět a sklouzneš dolů nebo klávesu vpřed a přitáhneš se vzhůru. Dubbing sa mi veľmi páči. Toto je po Mafii jednotke, dvojke asi. A ešte, aby sa nezabudol, Warcraft 3. Jediná hra, ktorú počujem s dubbingom českým. Skočíš-li z režimu sprintu, označen ikonou v levém spodním rohu obrazovky, překonáš skokem velkou vzdálenost. Vyzkoušej si to, ale pozor, režim sprintu je časově omezený. Počul som. Dobre. Wow! Dobre, typek namakaný. O tomto som nepozeral vôbec žiadnu recenziu, nič. Dojdi k němu, až se objeví ikona, a pak stiskni klávesu používání. Aha. To je jaká kvalitka, to je úplne jak z Far Cry 2. Sám zaskočí, to nemusím dokonce nic stáčiť. Skoč do vody a budeš plavat. Když doplaveš na pobřeží, automaticky z vody vylezeš. Automaticky, to je všetko automaticky. Skús rýchlejšie plávať, nedá sa. To není bohu, jaký plavec. Čo si prdol, kámo? Čo? Pochodně se neobjevují v inventáři. Máš je pouze v ruce. Lze je odložit No, zoberu klávesy pro čo mám zasunutí, tu? tasení. Pochodeň je nejprve třeba zapálit. Přibliž se k pochodni na zdi a stiskni klávesu používání. Pak pokračuj. Toto mi zase pripomína najnovšieho Tomb Raidera. Som asi divný. Ale tak Zocha dáva stále také skvelé videá, že proste to musím pozerať. A prečo tak debilne chodíš tuto? Tuto to normálne seká. Se musí znovu zažehnout. Čakaj, tam tu nechodíš pomaličky. A FPS-ka ide trošku hore. Hovoril som, mám len Ečkový Asus, starý asi rok, možno viacej. Určite viacej, rok a pol minimálne. A veľmi je mi to ľúto zatiaľ, by som aj mal peniaze na to, by som kúpil niečo lepšie, ale proste teraz, neviem, či som to už niekde spomínal, plánujem odchod do Anglicka, kde budem potrebovať nejaký obnos peniazí, takže prepáčte mi to ľudkovia, ale zatiaľ sa nedočkajte lepších let's playov. No, zapal to debil.
A táto mapka samotná mi pripomína jednu mapu z Crasha Bandicoota, alebo ešte starú Lara Croft z PlayStationu ešte. Pistoly. Jaký namakaný. Zbraň můžeš skrýt nebo tasit stiskem klávesy zasunutí, tasení zbraně. To je Bčko? To je dobre debilné. Toto mám čo podpáliť? Střílet můžeš hlavním útokem. Ja nechcem teraz strieľať. Používá zásobníky s 8 ranami. Přebíjení je automatické. Množství munice je uvedeno v inventáři. Vystřel na tyto sudy. Počkej, jak si dám svoj pohľad? Ale nie. Bum. Ale ako nejak zvuk nepočujem, že strelby. Toto asi postreli nejako. Ale vy počujete? Ja neviem. Ja určite nie. Dobre. Zastrelali sme si... No, zober tú fakulu, ty debil. Si taký debil. Poručík Boforovský. Je Ečkom. Zapalil ty debil. V skutočnosti som ten debil asi ja. No, ale zase peskoj si chcú. Hej. To sa mi nelúbi, meč na miesto pištole. Zbraně pro boj tváří v tvář. Útok provedeš stiskem klávesy hlavního útoku a bráníš se stiskem vedlejšího útoku. Takže bráním sa slavím. Takto. Kouzelný meč. S ním můžeš provádět zvláštní bojové útoky, které se ve hře naučíš později. Tento meč tě také na určitých místech uzdraví a ochrání před většinou kouzelných útoků. Količka, bro. Ale ako čo mám toto robiť? Čak ja to chcem otvoriť. No, alebo čo mám? Že by som tam mal hodiť ten meč, alebo čo? To mi už nepovedá, čo bráca. Později ve hře, až svůj meč zdokonalíš a naučíš se provádět útoky, budeš moci provádět speciální bojové útoky, které budou mít na nepřátele mnohem výraznější dopad. No, budú si nad tým honiť, a potom budem robiť oné, ne? Special skills. To čo bolo? Kombo. Som spravil, aby sú všetci šťastní. Jedináš. Úplne, že je koniec sveta toto. Dojde týpek so sekirou, či s čím. Jasné, že je to sekira. No, ešte ma hecuj, kámo, pozri, to vybuchám. Mohol som si radšej pištol zobrať. Čo mi manu bere, alebo čo to je? Bum. Čo ty chceš? Sekira proti meču. Nepřáteli můžeš kteréhokoliv z nich uprostřed bitvy vybrat za svůj hlavní cíl. Dobre. Momentálne pracujem na 11, 12, 13 FPS, tak bude sa nehávať, ak vám to bude troška sekať, ale proste lepšie to už asi nebude. Možno keby som znížil, pri druhom let's play znížim kvalitu a keď to nepomôže, tak zase zvýšim, aby sme aspoň nejaký ten grafický efekt mali. Aha, typek. Počkajte, to je čo? Ty čo si, kámo? Vyzeráš nejak škaredo. Ty si asi neoholil tiež ako ja, čo?
Čakaj, nie, tebe na to je čo rastie, ty si dobre škaredý. Si ešte škaredší, jak ja. Čo sa podkol, alebo čo? Dobre, čo mám? Môžeš si vzít jeho zbraň, tu môžeš později odložiť. Jakú zbraň, však tento nemá ani svoje holé ruky po rane. Když nepřítel padne? Dobre. Dorežem jak debila teraz. Skončil si, kámo. A ty, debil. Čo ma chcete obklúčiť? Čo ste nevrúdni? Pozri. Bum, bum. Nemá šancu. Mám sword skills na najvyššom mieste. Kokot. Když nepřítel padne. To kde som sa ocitol? Jaj? Čakaj, to sem, tak jasné. A toto je určite dopis od jeho matky a on si ho prečítal, preto sa mu to snívalo. To sú také slovenské dané vlaky. Však jasné, keď to Češi robili asi tú hru, tak samozrejme tam dali americké. To sa mi ľúbi, to sa mi ľúbi. Dobre, toto bude asi pomaličky aj konec. Ešte si pozrieme, že čo nás čaká v ďalšej časti. Úvodem tohoto dopisu bych tě rád pozdravil z Evropy. Omlouvám se, že jsem se takovou dlouhou dobu neozval, ale měl jsem spoustu práce. To je klasika, tieto vlastne všetko. Ešte kúpečko sú také antetické. To je obrazy nechápem. To je môj brat? Božom si pátral po semene. Si si hľadal s lupou falus medzi nohami. No to nikdy. Když se o to skutečně snažíš, sen se nakonec uskuteční. Jak pomaly ide ten vlak. Podařilo se mi získat předmět, který naprosto změní naše vnímání a chápání historie. Keď nechcete... Výsledné dřiny, sebezapření a všeobecného opovržení jsem to našel. Našiel si falus. Příliš daleko a teď se začínají objevovat problémy. Ty si problém, ty degáš. Všechno ti musím povědět osobně. Nemohu si to tajemství nechat pro sebe. Nechaj si ho. Tímto dopisem a jízdenkou na vlak posílám do Říma. Až se tam dostaneš, najdeš mě buď v hotelu nebo u vykopávek v místním kostelu. Teraz som akože na cestu, čo? Přijeď, prosím. B. No tak tu sme sa dozvedeli zhruba o čo ide. Že tú nočnú moru som mal práve kvôli tomu bratovi zrejme, ktorý mi poslal ten sprostý dopis, radšej keď mi nič neposiela a potom vyjasní vznikla hra a vlastne od toho to vôbec nezávisí. No keď nechcete, aby som hovoril počas animácií, keď si to chcete vypočuť všetko, stačí napísať do komentov, ja proste neviem, ale je to také vtipné, keď tam zodpoviem občas nejakú hlúposť. Akurát papám fajnové kivy. Takže tu som na nádraží, grafika sa mi celkom podobá na Mafiu jednotku, aspoň, no, teoreticky. Možno troška ostrejšia. Nerobil to vlastne ten istý výrobca. No. Keby som dopapal. Celkom jak u nás v meste toto vyzerá. Teda na nádraží. Kdeže to tu opustené. Ale kde sú ako... No, nie sú to elektrické, ale... To je jak v Nitre, tam tiež by ste darmo hľadali vlaky na elektrinu. To ako necháte to zniť rastlinky, čo ste sprostí. Čakajte, turbo. No, dovnútra sa nedá dostať, lebo však tu mačky mi boli nejaké jízdenky. Bezdomovci to nie sú, to je aké special mesto, kokos. Čo to bolo? Co se to tu krucinál děje? Raději bych měl najít bráchu, a to hned. No, dobre, s týmto sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom let's play tejto hry.
Takže, a keby ste ešte náhodou, keď bude mať tento let's play sledovanosť, tak v budúcnosti určite použijem aj facecam. Dobre, tak se vás velas. Čaute.